si myslíte, že ste v inej lige už videli všetko, tak sa veľmi, ale veľmi mýlite. Pretože na futbale vo Vernári ste určite ešte neboli. Ale on ho chytil pod krk. On chytil pod krk a tým pádom on letel a spadol. A Bucho len tak strkol do ňoho a naraz jeho vylúčia, ten čo vyprovokoval, to je v poriadku. Každý má na to samozrejme iný názor. Ten náš sa dozviete až o chvíľu. Netoč mňa teraz. Ale môžeš. Na zdraví. Na zdraví a ideme na to, pánové. D.J. Vernár nastúpil doma proti družstevníku Dravce. Pred zápasom si ešte samozrejme vypočujme hymnu Slovenskej republiky. Na Tatrou sa blízka hromy vyvobijú. Na Tatrou sa blízka hromy vyvobijú. Zastavme ich, bratia. Sme vraveli, že uvidíte, čo ste ešte nevideli, tak tešiť sa môžete na odvážneho brankára útočníka, pozápasovú regeneráciu a la zápal pľúc, kung fu fightera či dokopy 9 gólov. No na začiatok jedna novinka, srdcové záležitosti. Babi, dielky, keby daťo. Ale späť medzi chlapcom na ihrisko. Partizan Vernár po dvoch kolách so 6 bodmi a skóre 11-0 si veril aj na družstevník Dravce. Tie síce sezónu začali prehrou, no v druhom zápase pocítili aj chuť víťazstva a preto si na súpera verili. No, vydržalo im to iba do 7 minúty, kedy prvýkrát inkasovali zásluhou Tomáša Gajana. Následne domáci pritvrdili a súpera ostreľovali. Brankár Dravec sa párkrát vyznamenal peknými zákrokmi. Svojich spoluhráčov tak uistil, že vzadu sa na neho môžu spoľahnúť a teda útočiť môžu doplných. Aj preto sa im podarila krásna ďalekonosná strela, ktorá bohužiaľ skončila na brvne. V 14. minúte po domácom rohovom kope nastala v 16. hosti neprehľadná situácia, ktorá skončila v bráne. Vychutnajte si aj tento záber z vnútornej dynamickej kamery. Brankár Dravec Ján Tkáč, prezývaný odteraz lietajúci Bartés, aj napriek dvom inkasovaným gólom čaroval. Chytil doslova nechytateľné. Jeho spoluhráči ho nechali skrátka v tom. Prestali hrať a reku ukáž sa Bartés a on sa ukázal. Ďalšiu možnosť na čarovanie dostal v 18. minúte, keď čelil pokutovému kopu. No čo myslíte, chytí? Nechytí. Konečne začali hrať aj hostia. Vypracovali si pár sľubných akcií, ktoré však končili na pozornej obrane či na pozornom brankárovi. Veríme, že s naštartovanými partizánmi z Vernára to nemohli mať ľahké. Tu zrejme bude potrebný aj preklad. Kde kopeš 99? Kladiši. Odkiaľ si? Buď ticho. Spúšť. Vyskúšaj. 11. Čo mu je? Čo? Tak, toto bola najzaujímavejšia pasáž na polovičke hosti. Čo poviete? No tak my sme sa celkom bavili. Ale gólové akcie sa organizovali na tej druhej strane. 44. minúta, 4-0. A dobre, že sa blížila prestávka, pretože už to vyzeralo, že Dravce schytajú za polčas peťku. A to by bolo veľmi nepríjemné. Počkať, veď ono to bolo nepríjemné, pretože prišiel aj ten piaty gól. A ešte dobre, že sa blížila prestávka, pretože už to vyzeralo, že Dravce schytajú za polčas šestku. A to by bolo veľmi nepríjemné. Cez pauzu bolo na striedačke hostí poriadne rušno. Čo to nie je normálne, že oni v strede sú väčšie traja. Čo to nie
nie je normálne, však sa postav tu najbližšiemu voľnému a kopaj ho do rici, do tej larvy alebo do rici. To oni vás tu s lakťami na prvý tránku a my nedokážeme jeden cúbel v strede vyhrať. Hraj futbol, a čo ti môže pískať do Podivu rušno bolo aj v domácej šatni. Sice domáci vyhrávajú 5-0, ale tréner ich pucuje. Tak ideme zistiť, že prečo. Veď sme tam piati, veď si to dajme na krátko. Jednu, druhú, treťu loptu. Na čo potrebujeme 5 vysoké lopty dávať? Však. Poďme. Počkaj. 5-0 vyhrávate a ty ich pucuješ? Hráme. Hra. No minimálne, veď. Hej. Zle hráme, musíme to zlepšiť, no. Teraz uvidíte za chvíľu. Rušno nebolo len v šatni, ale aj na parkovisku. No, trošku ošmyklo. Aj, to čo mám povedať? Krivé cesty, to sú trošku, ale nevadí. Dneska si vodičak zrobil? Nie, prevčerím. Tak? Nie. Za to spadla? Za to spadla, bo ťažká motorka. Viete, motorkári sa rozdeľujú, že buď spadne, alebo ten, čo nepadol. Takže už som pri tých, čo padli. Nič sa nestalo, aj? Nie, ani motorke, nič není, ani mne. Dobre, tak daj si pivo. Dá, vyrovná mi hladinu. A ideš aj hrať dnes? Či iba budeš iba loviť loptu? Moja chvíľa príde v 75. minúte zhruba. A to prečo v 75? Ja už mám nejaké roky, tak ja už nemám takú kondíciu, aby som ubehal celý zápas. Koľko, 25 rokov? 42. 42? Nevyzeráš. Tá, nevyzerám, ale je to tak. Aby sme spresnili, čo je loviť loptu, tak to je to, keď musíte loviť loptu z potoka. A to by ste si vyrobili toto? Áno, to už má minimálne 20-30 rokov. Brankár, hosti už prezlečený. Skončil si dnes? Ešte nie, ešte idem vyhrať. Ešte idem vyhrať? 5 gólov si dostal, nejaké 2 si tam asi aj chytil. Stalo sa to už. Ale ešte zápas neskončil, ideme ďalej. Čo robíte zle? Zle si prihrávame. Rozhodca možno pri nich drží kus. Ale nie. Ideme ďalej, uvidíme. Čo idete zmeniť? Zmeniť? Dať góly. Toto je zmena naša. Čiže brankár zostáva ten istý? Do útoku, dávať góly a aj chytať, aj góly budem dávať. Nie, naozaj? Naozaj. Tak sme dohodnutí. To ide do brány? Tak ja budem brániť. Čiže budeš behať hore dole? Všetkých hráčov a dám góla. Dobre, tak to si rade pozrieme. V ktorej minúte vybehneš? Hneď na začiatku. Pohvizde mal nasledovať útok brankára, no ten nám na diaľku odkázal, že ešte neprišiel ten správny čas. Tak nič, však my počkáme. Na čo sme nemuseli čakať, bol už 6. gól Vernára. Domáci pomaličky začínali so slavami. Oslavy prekazil čestný gól Draviec. Postaral sa oň Peter Kukura. Blahoželáme. 8 minút na to, 7-1. Ak by nebolo v bráne Jána Tkáča alias lietajúceho Bartéza, za hodinu hry mohlo byť v bráne aj tucet gólov. Veď pozrite, ten chlapec tam robí, čo môže. Pozvánka do vyššej súťaže by určite bola na mieste a zaslúžená. A to ste ešte nevideli všetko. Veď počkajte. V 68. minúte Dravce zaútočili ako ozajstné Dravce. Loptu si v útoku postrážil telom. Menší bodiček a následne ju stratil. A majte chmat! Afekt mu to vrátil, na čo ničo. Obuchol? Obuchol, tak strkol do ňoho a naraz jeho vylúčia. Ten, čo vyprovokoval, to je v poriadku. Z môjho pohľadu by som povedal, že ich útočník napadol nášho hráča. Ale on ho chytil pod krk. On chytil pod krk a tým pádom on letel a spadol. To on je taký horkokrvný? Nie. On, ako by som povedal, taký slušný chlap. Akože ruka v krku a to strčenie tam bolo, robiť by sa to nemalo, ale tiež musíme podotknúť, že aj útočník hostí padal trošku nejmarovsky. Podľa oficiálnych pravidel mal dostať červenú. Áno, ja to beru, ale nemu mi dať žltú. Žltú mu nedá a našemu červenú. Našemu dal červenú a žltú mu nedá. Bo ale mňa nenatáčať okropu a než mňa zabrú. Slabý rozhodca. fakt, že je slabý. No na zdraví, chalaj.
Dohrávalo sa už pri tvrdenej atmosfére, ktorú chcel využiť brankár Jan Otkáč. Zodpovednosť obral na seba a parádnym únikom sa chcel ukázať pred našimi kamerami. Dostal sa až na polovicu súpera, kde vypojoval štandardnú situáciu. Svoje útočné chutky si zopakoval o niekoľko minút na to. Vyškolil hráčov súpera a opäť si vyslúžil potlesk publika aj domácej lavičky. Gól síce nestrelil, ale aspoň pobavil divákovi nejligy. Škoda, že chlapci z Vernára stále búšili a pridali aj 8 kúsok do jeho brány. Ale čo už, aj napriek tomu je Jan Otkáč, náš lietajúci Bartés, frajerom zápasu. No a keďže Jančimu ani jeho spoluhráčom sa už nepodarilo vyrovnať, Dravce prehrali vo Vernári 1-8. Celkom ste rozbili supera. Tak snažili sme sa, iba potvrdzujeme naše prognózy pred sezónou a teda ciele, ktoré sme si stanovili pred sezónou a chceme to potvrdiť aj na ihrisku. Najlepším hráčom supera bol zjavne brankár, ktorý mal fakt pár krásnych zákrokov, na konci chcel ešte aj streliť gól. Prekvapilo vás to? Tak určite, hlavne keď sme hrali o jedného menej, bolo to ťažké, už na konci so silami a potom asi zjavne vyrastal v poli a nie v bránke, takže asi to len potvrdil. Splnil si, čo si sľúbil, na dva razy, ale prvýkrát som zachytil, druhýkrát som nezachytil, mal si kričať, že ideš. Tá, to sa nedá kričať, keď si rozbehnutý, už ideš. Ale dosť ďaleko si dobehol. Dosť, keby ma nesvalovali, možno aj gól. Štandardka z toho bola, strela išla mimo brány, ale pekne aj super ti zatlieskal. Aj náhral mi dobre náš, takže vydarilo sa. Robíš to pravidelne? Tak, sem tam. Ty teraz začneš? Už začnem. Len teraz to vyjde v inej lige, čiže budú na to pripravení. No však to hej, to uvidia teraz a nezverejňujte to radšej. Ale zhodli sa viacerí, že najlepším hráčom supera bol práve brankár. Mal si tam naozaj pekné zákroky. Sice 8 gólov si dostal, ale mohli si dostať aj 15. Však jasné. Nevadí, na budúce vyhráme už. Ale kde tu, či tak kde inde? Dáme si repete. No a v šatni domácich mohli začať zaslúžené oslavy. Záver ešte sľúbený partizánsky wellness. Hádam, tam nevypúšťajú septik. Partizán! Werner! Partizán! Werner! Partizán! Werner! Pre idú ligu! Partizán! Werner!